Vedeli by ste to? Vedeli by ste to? Však sa normálne nás nechajte pre Boha rozprávať. Dokázali by ste vyžiť z minimálnej mzdy, pán Fico? Asi je to dnes téma, ktorá každého trápi. Je to 700 eur, pokiaľ sa bavíme o minimálnej mzde, ktorá je stanovená zákonom. Takýchto ľudí tu máme, ale pokiaľ ide o minimálnu mzdu... Vedeli by ste to? Ale ma nechajte dokončiť, ak dovolíte. Vedeli by ste to? Však sa normálne nás nechajte pre Boha rozprávať. Vedeli by ste to? Vedeli by ste to? Však sa normálne nás nechajte pre Boha rozprávať. Vedeli by ste to? Vedeli by ste to? Však sa normálne nás nechajte pre Boha rozprávať.